No, že ako bývame, ne? Že by som vedel, kde som začal. A možno aj skončil. Vonka nám prší. Vialo celú noc. Teraz bude zelené všetko. Citróny rastú. Však je zima, v zime tu prší, no jak u nás keby snežilo. No i tak. Kolegová izba. No tak si tu žijeme. To je zatiaľ sám. Ešte zo 2-3 týždne. No však čo? No však jak doma je. Všetko je. Sám som tu. Pracovňa. Nič som si varil. Mal som si navaril chili con carne, ešte dneska mám. Ja neviem, kelo celý harenc. No i tu si robím robotu, dneska prší. Vybavím aspoň mail, už sa tam toho trocha nakopilo. Ale sa mi páči, volajú ľudia, že servus, hento, tamto, toto. Hovorím, počkaj, som v Austrálii. Ticho, v telefóne. Aj, sranda. No je to veľké, tu môžeš sa tu naháňať. Rasa. Bazén sa vyčistí na leto. No i kamarát tu má naukladané veci. Dom slúži skôr ako sklad. Skladuje tu nepotrebné veci a Slovákov. Tam vzadu má nejaké veci, neviem, nebol som. No i tu bývame my. Tu je jedna izba prázdna. Tu je druhá izba prázdna. Keď prídete, máte kde spať. Takže šetrite na letenky. Na Vianoce si dáme kávu v Perte. Ešte tu je kúpeľka. No hovorím, ty kokos. Prvotriedne. Váňa. A tu ja. Čo ti treba viacej? Pani tu vonia v tej izbe, neviem síce čo, ale výhľad na bazén. Koberec, meko. Už viacej by som si nemohol povedať, čo by trebalo. Posteľ veľká. No i tak, kamaráti. Zatiaľ to vyzerá fajn, začalo to dobre. Uvidíme v pondelok, ideme do školy. Začal v škole. Budem učiť angličtinu a kým nespravím skúšky, tak nebudem 2 roky. No to... Tak budem, a čo? Uvidíme. Dobre. Čaute.